si. Keď sme tam v tom kope, aby bolo jasné, kto za koho kope, tak oblečte si dresy. Jan Beniak, Kustot, Eška Slovan Bratislava. Janko, pozdravujeme. Ahoj. V finále slovenského pohára je špecifický zápas nielen pre hráčov a fanúšikov, ale takisto pre realizačný tím. Moja otázka je vlastne, že čo všetko musí pripraviť Kustot, Eška Slovan Bratislava pre to, aby hráči mohli odohrať zápas a boli naň pripravení? No tak na finále slovenského pohára sa vlastne používajú tie isté dresy jak do ligy, čiže nič nejaké špecifického nie je. Tam akorát sa používajú iné lopty Slovnaft Cupu. Ale všetky tieto veci, ktoré idú do zápasu a do tréningu, sú v podstate pri každom zápase. Môžete prezradiť, akých dresoch zajtra naši hráči vybehnú na trávnik v Trnave? Áno, to môžem. Čiže nastupujeme belasých, tých našich tradičných, a brankár bude zelený komplet celý. Možno taká otázočka, že či ty máš ako Kustot nejaký špeciálny rituál pred zápasom, alebo či si pripravil nejaký rituál pred týmto finálovým zápasom? Tak ako nemám nejaké špeciálne rituály. Pripravujem tento zápas finálový tak ako každý, ale je tam to srdiečko, samozrejme trošku viac pumpuje. Lebo predsa je to finále a chceme ho vyhrať a mám takú dvojitú kontrolu, aby sme nič teda nepodcenili a nezabudli. Janko, počas tvojho pôsobenia si ako Kustot odohral, keď to môžeme, alebo teda respektíve pôsobil na lavičke vo viacerých finálových zápasoch slovenského pohára. Koľkokrát si ty získal víťazstvo v slovenskom pohári? So Slovanom trikrát. A s iným klubom tiež myslím 4-krát, tak okolo 7-krát som bol vo finále, čo sme teda aj úspešne. Super, ďakujem veľmi pekne. Dobre.